za mnou je Lidl. A videl som tam tieto donuty, ktoré som predtým neskúšal. Takže toto tu na prvé, vyzerá to super však, toto sa volá Caramel Crunch Donut. Divný názov, proste je karamel a kokos. Tak to vyzerá, hej. Vonia úžasne, no poď. Také mäkké sú. Cítiť bielú čokoládu, ale málo kokosu. A táto druhá, toto je White Chocolate and Special Loss. Biela čokoláda a dačo. Alebo naopak. Toto bola asi biela čokoláda, toto by malo byť kokosové, áno. Karamel a kokosové. No, kúknite na tú nádheru, hej. O ľudia. Tam je aj krém. Toto je ono. Oh, wow. To krása.